Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Našou siedmou témou je Zbytočne sa neponáhľajte a toto už je tretí klip a ukážeme si dnes partiu Avruch Dautov z Olympiády v roku 2000. Hrala sa slovanská a biely pokračoval E3. No a tu Dautov použil systém, ktorý práve tak na prelome 1000 ročí sa stal celkom populárny, zahral A6. No vtedy tak hlavné ťahy boli buď nejaký slovanský vývin strelca, alebo teda G6, čo je takzvaná Schlechterová taký slovanská kombinácia Greenfielda a slovanskej, E6 je poloslovanská. A6 je zaujímavý ťah, pretože v mnohých variantoch tento ťah je užitočný. Napríklad pokiaľ by bielý reagoval ťahom strelec D3, tak môže čierny prejsť do pozícii sprijatého dámskeho gambitu. Jazdec F3 teraz zahrá buď B5 alebo C5 s ďalším B5. No a práve táto odnož toho prijatého dámskeho gambitu je celkom príjemná pre čierneho, pretože tu bielý vyvinul jazdca na C3. V hlavnom variante väčšinou má spravenú rošádu, čo je predsa len trochu pružnejšie. No, tu na čierny by mal vyriešiť problémy otvorenia. Pokiaľ teda bielý reaguje ťahom B3, tak vlastne sa obral o možnosť výpadu dámov na B3, ktorý je nepríjemný v prípade vývinu strelca na F5. No tak čierny jednoducho dá zo strelca na F5, tak ako v slovanskej, využije tú diagonálu C8-H3, pohodlne dokončí vývin, mal by vyrovnať hry. Avruch zahral miesto týchto spomínaných ťahov, zahral jazdec F3, čo je logické pokračovanie vývinové najčastejšie hrávaný ťah. Okrem jazdec F3 teda možno bojovať o prevahu aj ťahom dáma C2, aj to vedie k zložitej zaujímavej hre. No, po jazdec F3 teda prišlo B5. No, v čase, keď sa hrala táto partia, tak prakticky univerzálnou reakciou bolo B3, čo aj Avruch zahral. O niečo neskôr pochopili bieli, že je možné aj zablokovať pozíciu v centre ťahom C5, že aj takto sa dá bojovať o prevahu. Bieli si tým vlastne vytvorí určitú priestorovú prevahu a práve na prirodzenú reakciu strelec G4, to, čo je dobrá reakciou práve na B3, tak táto tu nie je ideálna, príde dáma B3, po jazdec BD7 A4, bielý získa nepríjemný tlak na tom dámskom krídle. Povedzme, po výmene strelca E5, dáma A3, hrozí branie na B5,
tá veža bude musieť ustúpiť z toho A stĺpca a biely teda bude môcť preniknúť ťažkými figurami po A stĺpci. Môže sa prejaviť aj slabosť tohto C6 pešiaka. V niektorých variantoch biely obetuje dokonca figuru za dvoch pešiakov, berie na B5. Celkovo práve tento variant je pre čierneho nevýhodný. No. Tak a odtedy už uplynulo vyše 20 rokov, čiže tá prax sa posunula. Po C5 čierny miesto strelec G4 začali hrávať buď jazdec BD7 alebo G6. Tu má čierny, to je vylepšenie oproti strelec G4, no tu má čierny obrany schopnú hrateľnú pozíciu. No, ale to C5 je ambicioznejšie asi ako B3. No, po B3 prišiel strelec G4. Staršia partia, len tu pre ilustráciu ukážem pár ťahov, z partie Gelfand Hort, ktorá sa hrala ešte 10 rokov predtým, v roku 1990, tiež na olympiáde. Čierny šiel G6. Toto nie je príliš dobre, po rozšada zahral bielý jazdec E5, no a teraz ten osud toho čierneho strelca je taký hmlistý. No, pokiaľ ho vyvinie na F5, no na G4 sa už nedostane, pokiaľ ho vyvinie na F5, no tak môže bielý zvážiť aj výpad G4 s nasledujúcim F4. No, hodal na B7, prišlo F4, v tejto partii čierny celú partiu trpel a nakoniec teda tá priestorová preváha bieleho rozhodla. Strelec G4 je aktívnejší vývin a je na mieste aj kvôli tomu, že po kopnutí strelca H3, to sa už vedelo v roku 2000, môže čierny reagovať aktívne. Môže po výmene na F3 môže zahrať E5. No, teraz pokiaľ bielý odmietne tú obeť pešiaka, zahrá C5, jazdec BD7, no čierny expandoval v centre, má dostatočnú protihru. No, principiálnejšie je branie, ale to vedie k zápletkám, v ktorých čierny stojí dobre. Strelec B4 a teraz teda berie na C4, či berie naspäť bielý pešiakom, alebo berie strelcom naspäť, alebo pokračuje dáma G4, čo bol nápad, ktorý použil Kramník niekedy v roku 2009. C5, F3 s ohromnými komplikáciami. No, najlepšia reakcia čierneho je jazdec C6, F krát E4, jazdec B4, dáma G7, veža F8, no vidíte, že pozícia je veľmi divoká. Tu na bielý obetuje vežu. No. Ale podľa všetkého myslím, že teoretický stav tohto variantu je taký, že čierny tu je schopný udržať rovnováhu. No, to platí dodnes. Miesto H3 Avruch pokračoval strelec E2, čo je normálny štandardný ťah. Bielý pokračuje vo vývine, chystá rošádu, prerušuje tú väzbu jazdca F3. No. A čierny takisto, jazdec BD7. No. Tu už za svoju pozornosť zahrať to H3 predsa len. H3 teraz, alebo ešte o ťah neskôr, aj o dva ťahy neskôr. No tak pozrieme sa na to. No. Avruch jednoducho sa vyvinul. A teraz čierny zahral strelec D6. To je aktívny vývin, pripravuje tiež krátku rošádu. Strelec najlepšie stojí práve na tom poli D6. Strelec E7 zahral rok predtým Sakajev v partii za Avruchom, na to prišiel jazdec E5. Aj tu prichádza do úvahy H3. No, po jazdec E5 vymenil, dáma B6, no a tu Avruch píše, že bielý mohol pokračovať C berie D5. No. Po jazdec krát E5 môže bielý vložiť ťah D6. Jazdec F3, GF3, strelec krát D6, král H1. Bielý si otvoril G-stopec, má aj prevahu v centre. Tu stojí bielý príjemnejšie, tu stojí o niečo lepšie. No. A to platí aj keď zoberie čierny C krát D5, veža C1, rošáda, veža C6. Bielý pomerne pevne kontroluje ten C-stĺpec, čierny bude musieť brániť body vniku po C-stĺpci a oponovať na tom otvorenom stĺpci ešte dlho nebude môcť nejak veľmi účinne. No, čiže toto nie je úplne ideálne. A okrem strelec E7, pokiaľ čierny hrá dáma B8, to tiež sa skúšalo, tu má bielý podobnú možnosť, tiež môže použiť ten výpad jazdec E5. No.
No. A má určitú iniciatívu, môže bojovať o výhodu. V partii sa teda stalo strelec D6. No a aj tu hral Avruch, zahral jazdec E5. Ale na toto je čierny teraz veľmi dobre pripravený. A veľmi efektívnym spôsobom proste dokáže vyrovnať hry a tu čeliť tej počiatočnej iniciatíve bieleho. No. Silnejšie je H3. H3 trochu viacej pôsobí trochu viac problémov čiernemu, hoci postupom času sa aj tu našli cesty k vyrovnaniu. To H3, ja som to spomínal už skôr, mal to bielý zahrať skôr, lebo tu čierny napríklad môže mať aj takú myšlienku, že ustúpi strelcom na F5 a pojazdec H4 zahra strelec E4. To tiež prichádza do úvahy. Ale bežnejšie je strelec H5, teraz zahra bielý jazdec E5, strelec E2, jazdec E2, no a dáma C7. Motív uvidíme aj v partii, ale tu predsa len bielý má tempo navyše, to je ten ťah H3. A to znamená, že nebude v neskoršom priebehu partie nebude vysieť pešiak na H2. No. Dáma C7 je najsilnejšie. Ja zacitujem tu jednu svoju partiu. Vieš, a C8, dáma D3, tá sa hrala ešte v roku 1996. Mojím superom bol Petr Velička. No, po sérii takých celku pochopiteľných logických ťahov. Bielý teraz síce dosť figur sa vymenilo, ale ovláda ten C-stĺpec. A je ťažko je vlastne pre čierneho, bude sa musieť zmieriť s tým, že ten C-stĺpec nezíska tak skoro náspäť, nepodarí sa mu oponovať po C-stĺpci. No. A to dáva bielemu iniciatívu. Po nejakých pár ďalších ťahoch, teraz keď ten čierny král, ktorý smeruje do centra, na to vždycky je pripravený bielý dať šach jazdcom na E5, král E8, no a teraz sa mi podarilo aj toho strelca previesť do hry. Ten strelc smeruje pochopiteľne na G3. No. A tá pozícia čierneho je stále obranyschopná, ale nie je to nič príjemné. No. Mne sa nakoniec nepodarilo sa mi tú partiu vyhrať, ale viem, že ako tento variant by som si bol ochotný zopakovať v takejto podobe teda. Potom dáma C7 je to predsa len iné. Tu je hneď napadnutý ten predsunutý jazdec, bielý to musí nejako riešiť. No tak vymeníme na D5, zahráme veža C1. Dáma ustupí na B8. No, pokiaľ teraz bielý zahrá jazdec C6, no tu by sme, chceli by sme preniknúť ťažkými figurami po cestupci a nie jazdcom. No tak tu postupne toho jazdca vytlačí čierny. Príde potom vežami na C-čko. Tak sa vrátime sa naspäť, miesto jazdec C6 vymeníme. No a teraz má čierny na výber, môže brať aj kráľom, môže brať jazdcom. Ale v obidvoch prípadoch vlastne bielý môže ďalej pokračovať, rozvíjať svoju hru. Vidíte, že ten pešiak vlastne už je na H3 a nevisí. Jednoducho. No, jazdec krát D7 je predsa len bežnejšie. Teraz pokiaľ teda bielý prenikne tou vežou, tak čierny vlastne si pripraví veža A7, veža C7 a bude môcť teda oponovať potom C-stupci. Tento manéver uvidíme aj neskôr v partii. No. A pokiaľ hrá E4, prielom v centre, D berie E4, D5, čierny zatiaľ nespravil rošadu, no ale urobí ju teraz. D krát D6, jazdec C5. Má dostatočne aktívne figury, aby udržal rovnováhu. No ukážeme si ešte pár ďalších ťahov. Jazdec F4. Pripravuje výpad dámov na kráľovské krídlo. Čierny má dobrú obranu, veža A7. No, po nejakom strelec D4, F4, strelec C5, C1, táto koncovka má remizový charakter. No, tu čierny má síce takého slabého pešiaka na tom E4, no ale na jednu slabinu vieme, to sa partie neprehrávajú. Aj táto partia, Dimeš i Movsesian, skončila remízou z chorvátskej ligy roku 2004. Jazdec H5 je ambicioznejšie, tu môže čierny pravda zjať na E6 a jazdec F6 sa netreba až natoľko obávať, no tá pravda teraz nemôžeme ustúpiť kráľom, lebo dostane čierny mat z F6, ale má čierny kon G5, strelec F6, H6. A to je dobrá obrana. Na H4 dá šach a vráti sa dámou do obrany.
Tu odrazil už útok bieleho. Silnejší ťah miesto H4 je veža C6. Aj teraz dáme ten šach. No ale tu tá metóda z toho predchádzajúcej poznámky dáma F4 už nefunguje. Na to príde dáma H5, no vysí pešiak na H6 predovšetkým a po jazdec H7 strec D4. No a teraz je napadnutá nielen čierna väža na A7, ale hrozí väža G6 s matom. No, čiže čierny sa musí brániť inak a to dobrou obranou je strelec E5. H4, teraz vymeníme, dáma C8. Čierny ponúka výmenu dám. Pokiaľ teda bielý ustúpi dámov, tak čierny tú ponuku obnoví. Môže dojsť k opakovaniu ťahov. No. Bielý môže tú figuru zobrať naspäť, môže pokračovať v boji, zahrať väža F5, no čierny pokrie jazdca a po braní na G5 môže brať aj F-pešiakom, aj H-pešiakom. No. Obidva ťahy sú možné, hrateľné. V obidvoch prípadoch je tá pozícia približne vyrovnaná, pretože materiál po brani na E4 je rovný a obidvaja tí králi, aj bielý, aj čierny král, nestoja úplne ideálne, ale nedá sa povedať ani o jednom z nich, že by bol nejak serióznejší a viacej exponovaný. Čiže toto sú už výsledky ďalšej praxe. V následujúcom 10-ročí sa táto pozícia hrala. Hrala sa prakticky výlučne s tým, že bielý vkladal ten ťah H3. Napriek tomu teda sa čiernemu podarilo udržať rovnováhu. No. Po jazdec E5 som povedal, že vlastne už pomerne jednoducho tu čierny vyrovná hry, zahral dáma C7 a je to vlastne tá istá myšlienka, len teda bielý bude musieť brať do úvahy to, že mu bude po prípadnej výmene na D7 bude vysieť ten pešiak na H2. No. Pokiaľ teda vymení čierny na C4, zahrá dáma B8, tu je zaujímavé dáma C2. To je obeť pešiaka, ale je nebezpečná. No, pokiaľ teda čierny príjme toho obetovaného pešiaka, teraz ak vezme dámov, veža FT1, dáma E4, príde dáma C5. Zase čierny král je chytený v centre, nemôže spraviť rozšádu, toto je veľmi nepríjemné. No tak zoberme teda C pešiakom, aspoň si uchováme takú normálnu pešiakovú štruktúru, no ale po dáma C6 šach samozrejme král musí ísť do centra. Dáma B7, teraz jazdec D4, no hrozí vidlička na C6 pochopiteľne, čierny ústupy, jazdec C6 príde, ten král musí ísť teda do poľa a tam nestojí dobre samozrejme. Veža F8, G4, tuto vždy nejaké dáma C7 príde G5 a po ústupe kráľa vlastne príde nejaký šach jazdcom a bielý získa kvalitu. Čiže tú dámu ťažko vyhnať odtiaľ, bielý navyše má tú možnosť, niekedy má možnosť zahrať aj dáma B2 šach za výhodných okolností a tu čierny nevie nejak rýchlo odpratať toho kráľa do bezpečia. Ten kráľ je proste veľmi vážne ohrozený na tom F6. No. Ale v partii sa stalo teda bez tej výmeny, čierny napadol toho jazdca. No a teraz teda, pokiaľ zahrá dáma C2 bielý, tak môže čierny spraviť rozšádu napríklad. Nič sa mu nestane, to je pomerne solidné, ale môže aj prijať tú obeť pešiaka. Tu je situácia iná. Tu máme ešte B pešiakov na šachovnici, a táto pozícia už nie je natoľko výhodná pre bieleho. Tu nám môžem hrať normálne G6. Žiadne dáma B2 šach tam nie je. Vidíte, ak je zavretý ten B-stopec, no môžeme tak akurát vo sne zahrať. No. F4, král G7. Čierny schoval kráľa. No, bielý, keď chce niečo vyťažiť z tej iniciatívy, čo má, no, tak mal by pokračovať jazdec E5 asi. No ale tu má na najvyš väčší šach. Veža F8, veža H3, král G5, no veža G3 môžem zahrať, áno. Čierny král sa vráti a bielý vynutí väčší šach, ale viacej tam nie je. Tak miesto dáma C2, Avruch teda pokračoval CD5, prišlo C berie D5, veža C1, dáma D8. No. Je to pozícia, ktorú sme teda pozerali len s pešiakom na H3. Teraz, pokiaľ teda bielý vezme jazdcom, tak po král berie D7, pešiak H2 visí, ďalší ťah bude veža C8, tu čierny hladko vyrovná. Takisto keď zahrá bielý dáma C2, tak čierny urobí rozšádu, jazdec D7, jazdec D7. Pohodlná pozícia pre čierneho. Symetria, tu ešte bielý teda musí, zase musí reagovať na to, že visí pešiak na H2 a príde veža C8.
Čiže tu začal Avruch chápať, že teda otvorenie sa mu nejak extra nepodarilo, že vznikla taká symetrická pozícia, ktorá nedáva príliš predpoklady bojovať o výhodu, bojovať o iniciatívu. Tak spravil veľmi radikálny ťah. Povedal si, tá moja iniciatíva, tá, čo mám, vyplýva z toho jazdca, ktorého mám na E5. Áno, to je figura, ktorá je najaktívnejšia na šachovnici, prekročila demarkačnú čiaru. Tak ho podporím, toho jazdca. A zahral F4. A to je veľmi výrazne antipozičný ťah. To je ťah, ktorý oslabuje všetky biele polia, no predovšetkým teda to pole E4, znehodnocuje aj toho bieleho strelca. Keď si uvedomíte tú pozíciu, čo som vám ukázal z mojej partie s veličkom, tak tam ten biely strelec získal perspektívy po prevode na kráľovské krídlo. No tu, aj keby som došiel na G3, tak ten pešiak na F4 mi bude blokovať tú diagonálu H2-B8. No. Čiže F4 je ťah taký, vyložene biely sa spolieha na dynamiku tej pozície, na silu toho jazdca E5, ale pritom teda dosť poškodzuje vlastnú pešiakovú štruktúru. No. Mali sme tu tému o výhodách trvalých a výhodách dočasných. No, tu ten jazdec na E5 je dočasne. No, a tie diery, ktoré si narobil bielý ťahom F4, tie budú trvalé a tie ho budú mátať až do konca partie. Tak čierny prirodzene spravil rošádu. No, prišlo veža C6. No, po dáma D3, dáma B7 tiež čierny postupne, podobne asi ako v partii, zmiznú ťažké figury po cestupci a bude sa hrať koncovka buď možná s jedným párom veží alebo len s ľahkými figurami, ktorá je výhodnejšia pre čierneho. Má lepšieho strelca, má to pole E4 pre jazdca. Čiže to príliš nemení charakter pozície. Veža C6 sa snaží nadviazať vlastne na ten ťah F4. No ale tu už čierny bol pripravený. Ja som spomínal, som tento manéver veža A7. No, a už chystá postupne čierny pripraví to veža C7, aby vyhnal tú bielú dámu. No, prišlo veža C1. Keby si, to ešte stále je taký pozostatok vlastne, no samozrejme teraz po veža C1, veža C7 zatiaľ nejde, lebo pešiak na A6 visí. No, a to je ešte taký pozostatok tej hry o výhodu, o iniciatívu zo strany bieleho. No, ale keby si povedal, že dobre, to F4 som to prehnal, tak už asi budem musieť teda zmeniť svoje priority a ciele a začnem teda bojovať skôr o vyrovnanie. No, tak mohol vymeniť jazdcov. Jazdec krát E7, veža C1, dobre, jazdec B6. No tu už tá dáma pomaličky začne byť v nebezpečí na tom C6, pretože čierny bude môcť previesť vežu cez D7 na D8, povedzme takýmto manévrom. No, čiže ona tam nemôže ostať večne. Na veža C2 môže napríklad zahrať, tu priamo hrozí veža C7 v tento moment. No. Ale to môže zabraniť tomu bielý ťahom veža C2, no ale problém je v ten, že tu síce teda veža C7 je hrubá chyba, pretože tá veža na C1 nie je na C1, na C2 je, už nebude brať čierny so šachom, no dáma bere D6, stráca figuru. No, toto veža C7 absolútne čierny hrať nemôže, ale ja ten manéver pripravím. No a bielý nakoniec bude musieť utekať teda s tou dámou odtiaľ. No, tak je lepšie, rozumnejšie je asi ustupovať hneď a zahrať dáma C2. Tu má čierny prevahu. Má tú pozičnú prevahu, čo som spomínal, no ale u pozícii, kde už bielý je brániacou sa stranou, tá výmena jedného páru jazdcov mu tú obranu uľahčuje. Nakoniec teda, pokiaľ zo šachovnice zmiznú všetky figúry, no, tak asi v tej symetrickej pozícii tú drobnú výhodu, čo čierny bude mať, no nebudem ju mať ako uplatniť. No. Po veža C1 čierny sa vyhol výmene tých jazdcov, zahral jazdec B6. No a teraz už bez akýchkoľvek žartov a smiechov hrozí veža C7. To je priama hrozba a po dáma bere D6, veža C1 získa čierny dámu.
No, tak prišlo dáma C2, tu už teda tá dáma musí ustupovať, tu už žiadne nejaké uvažovanie o tom, že či veža C2, či ju tam neponecháme, no na to príde jazdec E4 a proti veža C7 už nie je dobrej obrany. Ten strelec je krytý, na D6 a dáma už nemá úniku. No, čiže dáma C2 je vynútené vlastne. No tak prišlo veža C7, dáma D1, dáma C8. 20. ťah. No, začína nová fáza partie, otvorenie skončilo úspechom čierneho. No, najneskôr tu si už musel Avruch uvedomiť teda, že sa mu to príliš nepodarilo, že teda čierny stojí lepšie a že ho bude pomerne dlho trápiť v nejakej vznikajúcej zjednodušenej pozícii. No ale ešte stále teda tá pozícia bieleho je obrany schopná. Nedá sa povedať teda, že už tým, že čierny stojí príjemne, že má pohodlnú hru, že už aj automaticky vyhrá partiu. No ale to sme si hovorili, ako tu prichádza práve tá nenahlivá, trpezlivá hra a to, že teda tá brániaca sa strana, vlastne tu bielý, maximum úsilia bieleho v tejto pozícii je remíza. No. A dosiahne ju, keď bude trpezlivo a dostatočne pružne reagovať na všetky pokusy súpera ohroziť ho. A keď nebude robiť ďalšie chyby. No a sme ľudia a tie chyby pod tlakom teda sú časté. To vieme. Nie len v šachu, ale aj v reálnom živote. No tak prišla výmena veži. A teraz teda ponúkala aj výmenu dám. No. Zaujímavým pokusom je strelec C3. No, teraz by bielý by privítal, kebyže zahra čierny jazdec E4, čo je taký logický ťah, ale na to príde strelec A5 a ja sa zbavím sa toho zlého strelca. Veľmi rád dám jazdce za ňo. No, potom, keď sa mi podarí vymeniť aj toho jazdca na E4, tak pomaličky bielý aj neutralizuje tú prevahu súpera. No. Ani B4 nie je celkom ideálne, tak tu asi predčasne dáva čiernym pešiakov na čierne polia, na tom dámskom krídle. No zahrám strelec E1, no a po nejakom jazdu C4, dáma C1. A tu tí pešiaci B4 a A5 budú zraniteľní. No. Tak najlepšou reakciou podľa mňa je ťah jazdec C8. Tým sa vyhýba čierny výmene toho jazdca B6 a nasmeruje toho jazdca proste smerom na kráľovské krídlo, smerom do centra. No. Ale aj tu, po dáma E1, bielý teda má myšlienku možná niekedy zahrať strelec B4 v blízkej budúcnosti a má obrany schopnú pozíciu. Stále teda proste nemôžeme hovoriť o nejakej takej prevahe čierneho, ktorá by bola nejaká výraznejšia. No, stále je to len príjemnejšia pozícia. No, ale tak v tej v obrane sú výmeny pochopiteľné, Avruch teda ponúkol tú výmenu dám, prišlo dáma C1. No, jazdec krát C1. Pokiaľ by zobral strelcom, tak príde tiež jazdec E4, tu vznikne pozícia veľmi podobného typu. Na jazdec C1 prišlo kôň E4. No. Toto bola olympiáda v Istanbule v roku 2000, kde a Dautov hral za nemecké družstvo, Avruch za Izrael a Nemci pomerne prekvapujúco získali striebro na tejto olympiáde. A Dautov k tomu veľmi výrazne prispel. Mal vynikajúci výsledok 9,5 bodu z 12, uhral, porazil ešte okrem teda Avrucha, porazil aj Polgárovu, Hodgsona, Putiana, renomovaných veľmajstrov. A táto partia je taká charakteristická pre ňoho. On tie svoje body dosahoval predovšetkým výbornou technikou. No, to jazdec E4 je samozrejmý ťah, ale už ukazuje, že musíme byť trpezliví. Tak napríklad nejaká výmena strelec E5, D5, jazdec E4, strelec D4. Áno, ten bielý strelec stále je obmedzovaný tými vlastnými pešiakmi na čiernych poliach, ale už je trochu menej obmedzovaný. No, prečo by čierny zatiaľ menil dobrého strelca? Toho jazdca na E5 predsa čierny vyženie. On ho nepotrebuje vymeniť, on vyženie toho jazdca z E5. No, čo pravda nie je možné s týmto jazdcom. No, jazdca E4 bude musieť bielý sa snažiť vymeniť a jazdca E5 stačí vyhnať. Tak prišiel jazdec D3, král F8. No a teraz král F1. To sú také samozrejme ťahy, nad ktorými by sme mohli prejsť mávnutím rukou, však je už na šachovnici koncovka a králi smerujú do centra, proste smerujú do boja. No, ale jazdec C6 je možnosť,
ktorá to je ťah, ktorý umožní bielemu vlastne zlikvidovať dámske krídlo. No. Pokiaľ teda, teraz ten jazdec smeruje na B4, no, pokiaľ zahra čierny jazdec D7 s tým, že pešiaka A6 si bude kryť povedzme jazdcom z B8, no tak teraz príde kráľ F1 a ten čierny kráľ vlastne ťažšie sa priblíži do toho centra, je to, už to kráľ F1 je viacej opodstatnené. No ale na kráľ E8 zahrám teda jazdec B4, no keď teraz príde strelec B4, jazdec B4, A5, tak zase jazdec C6, A4, jazdec A7. Proste prenasledujem toho B pešiaka, všetko čo čierny tu dosiahne je výmena tých B pešiakov. No. Príjemne stojí čierny, no ale stále do niečoho hmatateľného je ďaleko. A povieme si vlastne aj o čo tu ide, prečo teda sa biely snaží túto čierny nemení toho svojho strelca, ale opäť teda dojde k zmiznutiu tých pešiakov. No. Tu na vlastne zmizlo celé dámske krídlo. Na dámskom krídle už nie sú žiadne objekty útoku. Toto je dobre pre brániacu sa stranu. Teraz bude musieť brániť vlastne len menší úsek šachovnice. No, na posledné tie A až C stĺpce sú pusté, prázdne a bielý musí brániť vlastne musí brániť úsek od D1, D8, H8, H1. No, to je menej priestoru a tie šance na úspešnú obranu zrastajú. Stále je to teda príjemnejšia pozícia pre čierneho. Treba si dať pozor, aby neprenikol nejak, povedzme, kráľom. Teraz už najsilnejšie figury v ľahkofigurovej koncovke sú králi. Králi majú nominálne o niečo vyššiu hodnotu ako ľahká figura. Netreba zabúdať nikdy, že teda samozrejme môžu dostať mat, ale pokiaľ teda už nie sú na šachovnici dámy veže, tak ten král môže sa dať na dlhý pochod, povedzme. No. Ale biely má dosť ľahkých figur na to, aby sa nepodarilo čiernemu kráľovi povedzme preniknúť niekam, ja neviem, až niekam na C2 alebo D2 alebo tak. No, to by bolo nepríjemné, ale tomu asi biely vie zabrániť a táto pozícia, túto pozíciu by malo ubrániť. No. Dobre, party sa stalo kráľ F1, kráľ E8, kráľ E2, F6. No a tu ešte stále možno zahrať jazdec C6. No, pravda, tu už nedojde k výmene tých pešiakov, pretože jazdec B4, teraz ten jazdec sa nevráti na C6, na A7. No, už môže ísť len na C2. Ale tu je to možno zložitejšie urobiť, dosiahnuť nejaký progres na tom dámskom krídle, ako to bude v partii. No, a bieli teda v nejakej blízkej budúcnosti môže mať aj myšlienku spojenú so strelec A3, povedzme, že niekedy sa mu môže podariť vymeniť tých strelcov. No, zatiaľ nie, lebo na strelec A3 príde šach na C3. Ale povedzme po jazdece F2, keď vymení toho jazdca E4. Tak Avruch nevymýšľal, nešpekuloval, ustúpil jazdcom na F3. No, prišlo A5. No a teraz teda došlo jazdec D2. Toto možno nebude úplne ideálny ťah. No, takisto na jazdec F2 by asi prišlo A4 a nakoniec by sme prešli do pozície, zrejme by sme prešli do pozície z partie. Ale král D1 je podľa mňa šikovnejšie. Tak vtip je v tom, že na A4 príde král C2. No a tu už bielý má plán, jasný plán, strelec C3, strelec B4. Čiže to A4 je možno predčasné, tak asi, ale čierny by pravdepodobne pokračoval král D7. No, král C2, B4, no a potom teda nakoniec sa dostane k tomu A4, takže prejde kráľom na B5 a potom presadí A4. No, tak tá pozícia sa dosť podobá na tú, čo vznikne neskôr v partii. Jazdec D2 sa teda stalo a prišlo A4. No, teraz pokiaľ bielý vezme na A4, tak príde jazdec krát A4. A teraz keď sa na to pozriete, hrozí šach na C3, A3 nejde, lebo to vezmeme na B2 a padne pešiak A3. Bielý už má jediný ťah, ako zabrániť strate pešiaka, a to je jazdec B1, taký odporný ťah dosť. No, tak to určite beberie A4 určite nie je ideálne. On zahral najlepší ťah na šachovnici, zahral jazdec F2, proste chce donútiť toho jazdca buď ustúpiť alebo k výmene. Jazdec krát E4 je slabšie.
Čierny vezme. No a teraz po jazde C5 tu už čierny ochotne vymení toho svojho strelca za bieleho jazdca. Jazdec D5. No a teraz vlastne ten bielý král sa nemá ako dostať do hry. Tieto polia sú kontrolované čiernym a pešiak C5 je slabý. Proste čierny má jednoduchý plán, dojde kráľom na C6, zautočí na toho C5-šiaka a keď sa bielý ho pokusí napríklad takýmto spôsobom pokryť, tak príde A3 a tu je zrazu bielý v cukcvangu. Tu máte klasický cukcvang, akýkoľvek ťah stráca materiál. Bielý musí kryť pešiakov B4, musí kryť pešiaka E3, keď sa pohne kráľom alebo strelcom, tak o jedného z tých pešiakov príde. No. Čiže táto výmena teda ideálna nie je. Jazdec F2 je silnejšie. No a na to príde A3. No, alebo môže hrať čierny aj F5 okamžite teda. No. Pozrime si, ale F5 teda party teda zahral obidva ťahy, tak ako pozrime si najprv to A3, CC3, F5. Bielý tu ťažko aktivizuje svoje figury, pretože nejaký prielom v centre viazne na slabosti toho A2 pešiaka. No, tu bielý síce získal pešiaka na G7, ale teraz stratí pešiaka A2 a to je rozhodujúce. No, čiže bude sa musieť v tejto pozícii, teda bude musieť pripustiť to, že čierny jazdec príde na D5 a ten strelec zostane pasívny. No a niečo podobné sa stalo aj v partii. Teda prišlo jazdec F2, A3, jazdec E4, DE4. No a teraz strelec ustúpil na C1. No. Tak strelec A1, to je ten strelec proste je na stratenej varte. Príde F5. No. To strelec A1 je slabé, lebo teraz sa ten strelec vôbec nedostane do hry. On nakoniec nebude mať vôbec ani, nebude môcť ísť ani na C3, ani na B2. No, na D5 znovu teda stráca toho A2 pešiaka, podobný variant sme si spomínali. A pokiaľ ide jazdec B1, no tak príde B4. No, ďalší ťah je jazdec D5. A ten strelec je pochovaný, skutočne. A pokiaľ sa teda ešte teraz pokusí uvoľniť ťahom D5, tak teraz už nemáme jazdec B4, ale máme strelec C5. No a tuto padne pešiak. Alebo po strelec D4 teda padne pešiak na F4. Strelec D4 vymeníme a jazdec krát F4 s vyhratou koncovkou. Tak strelec A1 sa nestal, strelec C1. On teda dobre to zvážil, dobre to mal spočítané ten návrh, že túto výmenu si môže dovoliť. No, teraz teda prišlo F5, už čierny musí pokryť toho svojho pešiaka a jazdec B1. To je dobre načasované a je to založené na tom, že čiernemu bude visieť ten strelec na D6. No však si ukážeme, pokiaľ teda bielý zahra nejaký ťah pasívny jazdec F1, tak príde jazdec D5. Na tuto tie biele figury stoja príšerne. Na strelec D2, strelec B4 už vlastne znovu to pole B4 máme a bielý sa nevyhne strate toho A2 pešiaka. No, či teda ustúpi strelcom, potom príde jazdec C3 šach, alebo teda vymení tých strelcov, vtedy príde jazdec na B4, padne A2 pešiak. No, a bielý musí hrať taký ťah ako král D2. Aby po strelec B4 mohol ísť kráľom na C2, no tam ešte na C3 môže brať na A3. Ale ten král vlastne opúšťa kráľovské krídlo a čierny sa sústredí na opačnú stranu. No a tie biele figury, tak pozrite sa, zase ten strelec na C1 nemá jediný ťah. No. Tak na to potrebuje bielý hrať jazdec B1, aby vynútil ťah B4. No. A znovu teraz, pokiaľ by zahral strelec D2, tak by prišlo jazdec D5, a teraz sa nevie zase ten jazdec B1 dostať do hry. Teraz ten jazdec B1 je úplne paralizovaný, lebo príde strelec na E1, no jazdec nemôže ísť na D2, lebo jazdec C3, jazdec krát A2, a ten strelec bude môcť len chodiť D2, E1 a jazdec nebude mať vôbec žiadne polia. Vlastne bielý. No, tu tie biele figury proste chýba im absolútne kyslík. No, ale tá myšlienka Avruchova bola iná, on sa vrátil tým jazdcom na D2, No s tým, že teraz na jazdec D5 bude môcť ten jazdec ísť na C4. A jazdec C3 šach nezískava materiál, pretože zatiaľ ešte je napadnutý aj ten strelec na D6. O to vlastne išlo. No.
Tak teraz on nešiel jazdec D5, okamžite zahral G5. Tak na dámskom krídle sa nepodarí preraziť, nepodarí sa čiernemu získať okamžite toho A2 pešiaka, no tak treba hrať po celej šachovnici. Treba pripraviť hru aj na kráľovskom krídle, tak prišlo G5. No, čierny nakoniec má priestorovú prevahu, čiže má preto predpoklady. To jazdec C4 biely nemôže robiť okamžite. No, tuto vychádza taktika. Čierny vezme a vezme ešte raz na F4. Po strelec bere F4, B3, jeden z čiernych pešiakov príde do dámy. Môžete tu na tí čierni pešiaci rozhodnú partiu. No tak to šlo G3. No, to síce teda oslabuje to kráľovské krídlo, no ale inak nemá biely na výber. Jazdec D5 a teraz jazdec C4. Samozrejme to už len tak sa zmiením o mimochodom. Bielý samozrejme nehrá kvôli tomu, aby šiel jazdec B1, tu nám má zase mŕtve tie ľahké figury. No. A najmä teda po výmene na F4 príde jazdec C3 šach, jazdec C3, BC3 a tu sa nedokáže pohnúť ani jedna z tých bielých figur. No, pokiaľ príde bielý král na C2, tak čierny zahrá strelec B4 a bielý je úplne spatovaný. A vtip je v tom, že teda čierny sa snaží, teraz je otvorené to kráľovské krídlo, ďalší plán čierneho je teda prienik kráľa cez kráľovské krídlo. Pokiaľ mu bielý král ide naproti, tak čierny zahrá strelec B4. Nakreslím to inou farbou, strelec B4. C3, C2, strelec C3 a potom strelec B2. Alebo keď teda bielý zoberie na A3, tak ten strelec vynikne na D2. No, v každom prípade ten C pešiak bude stáť bieleho figuru. No, keď sa bielý pokusí sa uvoľniť, no tak to nestačí, pretože ten čierny král zase ešte stihne prísť aj na to dámske krídlo. No, a túto bielý no, nemôže zobrať na A3 a vlastne nemôže urobiť vôbec nič. Dobre, jazdec B1 vôbec nemá v úmysle, to je slabý ťah, po jazdec C4 boj pokračuje ďalej. No, teraz jazdec C3 šach okamžite je predčasné, lebo príde král D2. No, vysí nám ten strelec a ďalší ťah bieleho bude branie na A3. Po odchode strelca bielý zoberie jazdcom na A3, vymenia sa len tí A pešiaci, tam nedosiahne bielý nič konkrétne. No, tak Avruch mal už, teda Dautov už mal ambície v partii, no tak zahral strelec C7. Prišlo strelec D2, no tak bielý musí odraziť hrozbu jazdec C3. No a král sa 7. Zatiaľ teda sa neponáhla s tým, že by to napätie zlikvidoval na tom kráľovskom krídle. A ani bielý teda, no bielý stojí tak pasívne, že v podstate mu neostáva nič, len prešlapovať na mieste. No, tak on to robí to rozumne, král F2 je najsilnejší ťah. F5 je G5, král G6 dáva čiernemu možnosti hrať na tom kráľovskom krídle. No tak si ukážeme prípadne nejak, ak by tam ten boj mohol pokračovať, král G2. No a teraz, keby hral čierny H5, tak po král H3 sa mu to trošku skomplikuje, ako ten ďalší postup. Ale silnejšie je král G4. Strelec E1, H5. No a teraz už bielý nejak bude musieť asi trošku narušiť tú svoju pozíciu, pretože keď len šliape vodu, tak povediať strelec D2, H4, strelec E1, no tak ja vymením strelec B8 a toto je znovu cukcvak. Znovu teda každý ťah, no ťah jazdcom je pešiak E3 padá, ťah strelcom bude stať buď G3 pešiaka, alebo dovolí čiernemu jazdcovi vyniknúť na C3. No a ťah kráľom, král H2, král F3 len púšťa donútra čierneho krála. No. Čiže miesto SD2 teda už asi treba hrať H3, no a to pomôže čiernemu. Tu hneď obetujeme pešiaka, ktorého pravda získame naspäť, bo král G2 príde strelec D8. No. A tu už má bielý tých slabým viac. Nejako tu okrem E3 pešiaka je slabý aj ten A2 pešiak, dobre, ale už bude aj H3 pešiak slabý. Čierny teda vezme na H4 a ďalšia možnosť bude potom chystať prielom F4. No a to už je príliš veľa. Toto asi tá obrana nebude schopná zvládnuť. No. Čiže tu vyčkávanie je na mieste. Akokoľvek je v ľudskej prírodzenosti hrať, brániť sa aktívne,
tak tu nie sú preto predpoklady. Prišiel král G6, král G2. No a teraz, ako má čierny ďalej urobiť nejaký progres? No tak pokiaľ ide najprv kráľom do boja, tak ten biely bude tu stáť na mieste. No a ťah H5 je spojený s matom. No po H5, H3 dostane mat čierny král. No, to čierny král má túto vlastnosť celú partiu, čiže ako alebo vôbec král celkovo. Čiže takto asi to hrať nemožno. Teda takto by sa čierny nikam nedostal. Tak on zahral H5 hneď. No, myšlienka je zahrať H4 a potom bude král následovať. Ale to dáva bielemu, tu je dôležitý moment, to dáva bielemu možnosť zahrať samému H4. No, tým si vytvorí, pravda, dáva pešiaka na čierne pole, kde môže byť objektom útoku čierneho strelca. Vytvorí si potenciálne ďalšiu slabinu. To je jedna vec, ale na druhej strane vlastne tá pozícia nadobúda charakter pevnosti. Takže, či sa dá udržať tá pevnosť po H4? No, Avruch sa rozhodol, že áno, zahral H4 a podľa mňa sa rozhodol asi celkom správne. Ono, tá pozícia bieleho je ohrozená, ale H4 mu trošku pomáha predsa len v tej obrane. No, pritom král F2, mne sa nepodarilo nejako pri analýze vyvrátiť ťah král F2. No, tu po H4, král G2, král H5. Teraz teda môžeme zabrániť tomu ďalšiemu postupu toho kráľa. Môžeme zahrať, nemusíme brať na G5, môžeme zahrať král H3. No ale po strelec G5 už, po strelec B8 povedzme, už niečo sa musíme rozhodnúť proste k nejakému ústupku. No, pokiaľ nemôžeme teda to urobiť takto, strelec E1, lebo to čierny vymení, teraz príde strelec krát F4. A toto je priamo mat. No, toto teda nejde. No, ale teda môžeme v tento moment zahrať F krát G5, to je jedna možnosť. A možno ide aj král G2 a s tým, že na král G4 strelec E1. Že tuto naozaj stojím pasívne. Pokiaľ čierny zahrá H3 šach, tak ustúpim kráľom na F2. Ale toto je veľmi nebezpečné. Toto sa mi zdá, tu môže čierny aj, môže byť aj účinná nejaká tá obeť ľahkej figúry. Toto skutočne celkom dobre chápem Avrucha, že sa k tomuto nechcel odhodlať teda. No. Tak už predsa len trochu také ľudskejšie je zobrať na G5, no ale tým sa naruší teda tá obranná pevnosť. No čierny môže zobrať na G3, ale môže zobrať aj kráľom na G5, lebo G berie H4, kráľ H5 nie je ideálne. No, toho pešiaka na H4 neudrží a to sme si spomínali potom už vlastne, že takú podobnú pozíciu. No, bude mať vlastne príliš veľa slabín bielý. No, strelec E1 je teda úpornejšie. Dobre, tú chvíľku ešte môžeme manévrovať. Teraz pokiaľ čierny využije ten matový motív F4, GF4, SF4, strelec E2, no tu nič také zhmatateľné nedosiahol. No. Tak zoberme teda na G3. HG3, strelec D8, strelec D2, strelec G5. No. Pokiaľ, to ešte spomeniem, tento motív sa bude opakovať v partii, na strelec E7, strelec E1, pokiaľ čierny hrá jazdec C3, tak teraz je krytý pešiak A3, to znamená, že nemôže brať biely na C3, lebo po bebare C3 nemá jazdec krát A3 a ten C pešiak utečie do dámy. Ale zahrám jazdec krát A3. No. A tuto tá obrana sa drží. No, po jazdec krát A2 ten jazdec príde na C2. Tu by mal biely remizovať. No, strelec G5, král G2. No, a toto je tiež pozícia, kde nie je celkom jasné, ako má čierny ďalej proste postupovať, ako má dosiahnuť nejaký progres. Pretože keď preniká kráľom král G4, tak príde jazdec E5 šach a zaženie toho kráľa. No, jazdec C3, to je priostrenie hry, pravda, ale tu na nemusí biely ísť do takejto koncovky, že zobrať na C3, jazdec A3, strelec E3. Táto koncovka tiež nie je jasná, biely má tých dvoch voľných pešiakov na dámskom krídle, ale tie dokáže strelec zastaviť a strelec proti jazdcovi v situáciách s voľnými pešiakmi býva silnejšou ľahkou figúrou. No. Lenže toto nie je vynútené. Miesto strelec krát C3 môže biely zobrať na A3 okamžite.
No a teraz teda, či tá strelcová koncovka tá nie je dobrá, tu má biely, tu už pomaličky bude bojovať o záchranu čierny. A táto koncovka po jazdec krát A2, jazdec C2, tá má taký remizový charakter. A strelec krát E3, no to vedie k ostrej hre, strelec E3, BA3, no ale aj tuto, toto by mal biely udržať. No, ukážme si povedzme jedno pokračovanie, strelec C1. No, teraz, keď čierny zoberie na A2, tak tu na nemá veľmi ako vylepšiť ďalej pozíciu. No, tak sa stiahneme jazdcom na B5. Zahráme král F2. No, teraz, keď jazdec D4, tak ja zoberiem na A3 a po E3 obetujem figuru. No, tuto už, toto tiež nemá ako vyhrať. No, tam má bielý dvoch voľných pešiakov za toho jazdca a drží remízu. Tak teda nie jazdec D4, ale král G4. No, strelec E3, jazdec C3. Čierny zlikvidoval A2 pešiaka, ale po strelec D2 je ten jazdec na A2 v pasci. No, čierny ho môže vyslobodiť. No a teraz ale môže dokonca aj utekať bielý pešiakom do dámy, pretože si premení si ho so šachom vlastného pešiaka. No, toto by nemal prehrať teda bielý. No, ale ešte šikovnejšie je kráľ E2. No, po kráľ G2, kráľ E3, to je len opakovanie ťahov, lebo čierny bude musieť obetovať toho jazdca nakoniec. Po F4 teda sa stiahnem kráľom a tu už hrozí teda ten B5, ak uteka do dámy a čierny už nemá nič lepšie ako jazdec B4, B4 a A2, čo vedie k remíze. No. Také sú to také komplikované varianty, akože tá obrana mnohokrát visí na vlásku, tak sa ťažko sa čudovať tomu Avruchovi, že si to chcel predsa len trošku zjednodušiť. Povedal si, dobre, žiadne prielomy, nič, obete, figur tam nebudú, ja sa budem brániť ťahom H4. Toho pešiaka H4 si teda budem kryť a takisto sa postaram aj o bod C3, E3, pešiaka A2. No. A všetko nasvedčuje tomu, že sa to dalo ubrániť. No. Pokiaľ teraz teda čierny okamžite napadne pešiaka H4, tak môžem hrať aj král H3, čo vedie k pozície z partie, ale ešte jednoduchšie je jazdiť z E5 čach. No. A po král F6 príde jazdiť C6 a teraz teda visí ten B4 pešiak. Strelec E7, to vezmem, král F2. No. Jazdiť C3 už nejde, keďže to môžem zjať a už som vo štvorci kráľom. No a tu má bielý pevnosť. No, akokoľvek je ten jazdec čierneho dobrý a ten strelec zlý, tak nie je kade vniknúť do bielej pozície. No tak ale Dautov bol trpezlivý, zahral král F7. No a toto si hneď teraz si skomplikoval Avruch život. No, ideálne obrane by bolo, keby... Ja som spomínal, že kráľ je vlastne silnejšia figura ako ľahké figury v takejto koncovke. Čiže vlastne toho pešiaka H4 by mal brániť nie kráľ, ale strelec. No. Preto najsilnejší ťah je tu kráľ F1. Kráľ E8, kráľ E2. Kráľ ide do centra, bude brániť vlastne tú pozíciu v centre, bude brániť pešiaka E3, bude brániť aj hrozbe jazdec C3 a pešiaka H4 bude brániť strelec. No, keď teraz teda zahrá čierny nejak král D7, proste prejde tým kráľom na B5, strelec E1, jazdec E7 môžeme skúsiť. Myšlenka je jazdec G6 a zaútočiť na toho H4 pešiaka. Postupne. No. Ale tu má bielý jazdec E5. No a zase máme takú pozíciu, kde super je ten čierny jazdec a chudačik je ten bielý strelec, ale nie tkade tú pozíciu prielého prelomiť. No. C3, E3, H4 dokáže si ubrániť týchto pešiakov a tento bod. No tak skúsme inak, skúsme strelec D8, no teraz idem strelec E1. No. A pokiaľ teraz čierny zahrá jazde C3, dobre, teraz dosiahne proste nejaké, bude bielý niečo, musieť sa rozhodnúť, nemôže dať A2 pešiaka, čiže musí vziať, ale príde jazde za 3, stres H4, jazde C2 a tu bielý nemusí sa vôbec hýbať tými pešiakmi na tom dámskom krídle. Nechá ich na A2, B3, aby cez nich nejak neprenikol čierny král. A stačí, úplne stačí bielému dať krála na H3.
bude král na H3, G3 sa bude, bude len preslapovať hore-dole a bielý drží pevnosť. A na, na tom dánskom krídle môže chodiť tým jazdcom teda, no, skočí. Na A1, na C2 sa vráti. Tuto nemá čierny ako zosilniť pozíciu. No, tak nie, jazdec C3, miesto jazdec C3 zahráme král D7, král D1, tak. A teraz, keď král ide na B5, tak vlastne ho vykopnem a vrátim sa naspäť. Čiže tým ako nič nedosiahne, tak zahrajme strelec E7, SF2, král B5. A teraz strelec E1. No. A zase, tu, ako náhle teda ten jazdec D5, jazdec opustí pole D5, že povedzme, chce ho čierny použiť k útoku na pešiaka H4, tak bielý zahrá kôň E5. No. A keď teda to spraví takto násilne, no tak to tu už bielý vezme a strelec krát H4, to ešte, tu je bielý král vo štvorci. No, bielý má pešiaka viacej, H pešiaka zadržím, no tu už hraje na výhru bielý. Tak rozumnejšie v tejto chvíli je zahrať strelec B4 a po král C2 sa vrátiť na E7, čo zrejme bude viesť k opakovaniu ťahov pravdepodobne. No, ale ako pokus hrať na výhru je to nedostatočné. Čiže král F1 teda bolo šikovnejšie, s tým, že bielý si lepšie rozdistribuje tie obranné funkcie medzi tie svoje figúry. No, on zahral král F2, teraz prišiel strelec D8, no a veľmi rád by teda ten bielý král išiel do toho centra, no ale tuto už nestíha, tu už to jazdec E5, král G3 sa stalo. Jazdec E5 vedie už k prehre. No. Teraz král G7, jazdec C6 je fajn, ako sa H4, král G2, tu ten pešiak B4 padne. A černý pôjde kráľom na E8. Teraz musíme kryť H4 pešiaka, dobre, ťahom kon G6, to nie je to najšikovnejšie, ale inak to nejde. Jazdec C3, to musí zobrať, no je ešte vo štvorci. No, teraz teda jazdec C4, teraz pokiaľ by černý zobral strelcom na H4, tak príde to jazdec A3 a to je taká pozícia, akú som spomínal. No, strelec berie H4, jazdec krát A3, ten jazdec dojde na C2, král bieleho príde pod H pešiaka a skončí to remízou. No ale tu čierny má šikovný ťah strelec E7. A toto vlastne stavia bieleho do cugcvangu. Pretože musí sa nejak vyjadriť kráľom, on musí zlikvidovať toho C pešiaka, a vtedy ten král sa už nestihne vrátiť na to kráľovské krídlo včas. No, král D1 je prakticky vynutie, teraz príde sa H4, C7 a H4. Král H6, král F2, král H5. No a už ťahu král G4 nedokáže zabrániť. No. A toto už nie je pevnosť. Toto už nie je pevnosť. Tých pešiakov na tom dámskom krídle strelec zadrží sám vlastnoručne, pretože jazdec nemôže im pomôcť kvôli pešiakovi na C3. A H pešiaka čierny obetuje, aby prenikol kráľom k jazdcovi a k E3 pešiakovi. No tak ešte urobme si pár ťahov, teda, aby ste videli, ako to asi môže vzniknúť. H3, B5, H2 a teraz kľudne H1, dáma, kráľ F3, kráľ H2, kráľ E2. Ďalší ťah je kráľ D2. Táto pozícia je beznadejne prehratá pre bieleho. No, ale jazdec E5 je chyba, tak Avruch zahral král G3, no. Bude musieť, ten král vlastne sa vydal smerom centrum, ale tú cestu si tam nedokončí. No a teraz prišiel strelec E7. A už sa začína čierny pohrávať zase s tým motivom jazde C3. No, a teraz bielý dokonca, aby tomu čelil, tak sa musí ten král vzdialiť ešte viac. Keď bielý len stojí na mieste strelec E1, tak príde jazde C3, jazdec král A2 a tu má čierny medzišach. Král F2, jazdec král F4. Proste padol jeden dôležitý pešiak, bielemu tu ostali ešte ďalšie slabiny, no táto koncovka je prehratá. No. Čiže vlastne na to, aby sa bielý mohol brániť tým jazdec krát A3, na to potrebuje mať kráľa na H3. A na jazdec C3 príde jazdec krát A3, jazdec E2 je bez šachu. No a tak tam nechcel byť tým kráľom, tak černý ide kráľom na dámske krídlo. Strelec E1, kráľ D7, strelec D2. A tu už Avruch už sa rozhodol, že to nebude meniť. No, keby šiel král G2, král C6, král F1, to je pokus vlastne napraviť tú chybičku
v tom 41. ťahu, keď šiel miesto kráľ F1 šiel kráľ F2. No tak zatiaľ stále teda jazdí C3, jazdí za A3. To má bielý dostatočnú obranu, ale príde kráľ B5. No a tu kráľ E2 už nejde, lebo jazdí C3 vyhráva. No, čiže aj tak ten kráľ teda bude musieť ísť na G2. A tu už musí rátať s tým, že čierny zahra to jazdí C3. Jazdí za A3, BA3, strelec C3, strelec H4. No, vyzerá to tak, že toto by mohol, túto koncovku by mohol predsa len asi udržať bielý. No ale je to už také veľmi ťažké, je to nátesno. Teda. Môže možno hrať strelec D2 a po C7 C1, s tým, že aktivizuje toho strelca cez opačnú stranu. A čierny, keď sa snaží vniknúť kráľom cez dámske krídlo, tak na kráľ C3 mám ešte B4. No, kráľ C2 C1, tu sa mi podarí uzavrieť toho čierneho kráľa ako v rohu. No. Toto mi stačí k remíze. Áno, sedí to. No. Ale to je, no, nejako nemám úplne plnú dôveru v tento variant a možno silnejšie je král H3. No a teraz teda skutočne strelec C1, strelec E1, tá strelcová koncovka je prehratá, pretože teraz čierny bude kombinovať hrozbu prieniku kráľa s postupom H5. No, pokiaľ teda vezme na A3, príde strelec D2, to padne ten pešiak na E3, to je beznádejné, teda tí centrálni pešiaci rozhodnú. No ale dá sa teda zobrať na B4 a podľa všetkého tá dámska koncovka, tá nie je prehratá. No, král D3, B4, ja uvediem len nejaký ten základný variant. Stále má čierny pozičnú prevahu. Ale a dokonca teraz dáma B2 aj nejakého pešiaka získa, ale tuto už máme málo figur na šachovnici, dáma A8, kráľ F4, dáma D5, tu máme myslím 7 figur, no a toto už tieto pozície pokrývajú table bases, vlastne tie koncovkové databázy. No a tá koncovková databáza hovorí, že toto je remíza teda. No, hoci v praktickej partii by ešte bielého čakala dlhá, ťažká obrana, ale objektívne teda by mal udržať túto pozíciu. No. Tak nestalo sa to, on teda si zatiaľ správne, miesto toho kráľ G2 už sa zmieril s tým, že teda dobre ten kráľ aj tak nedosiahne do toho centra, čo nakoniec ani v tomto variante by nedosiahol, pretože tam sa musel v momente, keď sa mal rozhodnúť medzi král G2 a král E2, tak teda musel ísť naspäť na G2. Tak, ale zahral strelec D2. No, prišlo král C7, strelec E1, král B7. Trpezlivo hraje proste. Aj nejaký čas do toho investuje. Na kriticky rozhodujúci moment prišiel teraz. V tento moment teda bielý mal... Proste neviem, či si uvedomil ten mechanizmus. Bielý potrebuje mať toho kráľa na H3 vtedy, keď je čierny kráľ na C6. Lebo keď zahrá napríklad kráľ G3 teraz, tak to jazdí C3 vyhráva. Jazdí C3 vyhráva, lebo je tu ten šach na E2. To sme už spomínali. Kráľ F2 a teraz môžem zobrať na F4, môžem zobrať dokonca aj na D4. Obidva tieto ťahy dávajú čiernemu zrejme vyhrať tú koncovku. No. Ale bielý môže zahrať strelec E1. Proste drží to status quo a ako náhle príde král na B5, tak hráme král G3. No a teraz ten plán, ktorý sa podarí Dautovovi realizovať v partii, ten nevychádza. Ten bielý král je na G3, nie je na H3, je príliš blízko, čiže ja si C3 tu nevedie k výhre. Tu na vezmem a po strelec bere C3, strelec B4, prechod do pešiakovej koncovky, toto skúsme si prehráva dokonca. Pretože tu sa podarí, ten bielý král sa priblížil včas a podarí sa uzavrieť toho čierneho kráľa. Tu sa čierny musí snažiť o nejakú patovú záchranu, no a vznikne nejaká dámska koncovka, kde bude mať nejakých pešiakov navyše. A mal by ju vyhrať teda bielý. No.
Čiže najlepší pokus zo strany čierneho je jazdec C3, no na to príde jazdec krát A3. Jazdec A2, jazdec C2. Tak koncovky tohto typu sme už mali párkrát, ako až som spomínal, že toto je asi obrany schopné teda za toho bieleho. Tak platí to aj tu, ešte stále, proste čierny stojí o niečo lepšie, ale ešte stále partia ani zďaleka nie je rozhodnutá. No, po jazdec C1, môžem dokonca možno aj zahrať jazdec A1, jazdec E2, král G2, ťažko povedať, ako tu na čierny prelomí tú obranu bieleho, ale môžem brať aj na B4. No, pokiaľ teda čierny vymení tých strelcov, tak teraz už vôbec nemôže ísť na B5, lebo tu príde D5 a tu sa karta obráti. No, tu ten jazdec je tabu, no a bielý už začne hrať na výhru bielý. No, správny ťah je král D6, to pešiaka získa čierny naspäť, stále si uchová nejaké tie šance na výhru, ale ja neviem, povedzme král G2, jazdec B3, jazdec A2, keď ide kráľom na D5, tak zase preskačem na A6 a teraz môžem podľa potreby ísť tým jazdcom na C7, prípadne na C5. Má protihru stále. Stále má bielý protihru a podľa všetkého teda tá pozícia ostáva obrany schopná. Stále si uchováva veľmi dobré šance na remízu. Ďalší možný pokus je strelec D8. No, nechávame strelcov na šachovnici. No, bielý pokrie toho pešiaka, za to stratí pešiaka na H4. Čierny stojí o niečo lepšie. Ale aj táto pozícia tiež, no, podobne jak tá predtým, aj tu čierny tú lepšiu pozíciu nemusí vôbec vyhrať. No. Stojí príjemne, ale to je asi tak všetko. Objektívne by to stále mala byť remíza. No. Čiže túto bol moment, doteraz hral pár posledných ťahov, hral strelec D2, strelec E1 a tu či už teda z nejakých obáv alebo z toho, že teda už bol unavený, zmetený, sa rozhodol to zmeniť. A práve v ten najnevhodnejší moment prišlo jazdec E5 šach. Teraz došlo král B5, jazdec sa vrátil na C4, no a v tejto pozícii bielý by potreboval mať kráľa na G3. Má ho na H3 a je príliš ďaleko. Tu ten motív jazdec C3 vyhráva. No. Teraz strelec bere C3, B bere C3 je úplne vylúčené, ten C5 ide rovno do dámy, no tak bielý nemá nič iné ako miesto C3 zobrať na A3. No a prišlo BA3, strelec bere C3, B4. A tá pešiaková koncovka je prehratá teda. No, tak to, k tomu došlo v partii, tak pozrime si, že ako alternatívu strelcovka. Strelec A1, no tu správny ťah je strelec D2. Strelec E1 tiež je nádejné, ale strelec král G2, CH4, CC3, to sme takúto podobnú koncovku sme spomínali, toto by asi nevyhral teda čierny. No, strelec D2 za to vyhrá spolahlivo. Tak toho E3 pešiaka teda bielý nechce, nemôže dobre dať, no tak využije ten prielom a aktivizuje strelca, aby si ho pokryl. No. Ale tuto stále pracujeme s cugzwangovými motívmi, lebo slabín je tu, jedna slabina je na E3, ďalšia na H4 a okrem toho teda ešte sa treba brániť pred prienikom toho kráľa. No. K pešiakovi E3. No a toto všetko nezvládne. Bielý. No, tak sa uhníme sa, povedzme niekam strelcom, príde SF2, král D, strelc D4, král B4. No a už je bielý v cugzwangu. Už musí spraviť nejaký ústupok. No, tak teda strelc A7, král C3, SF5, král D3. No, bielý, keď vezme na A3, strelc krát E3, no, tak tí centrálni pešiaci sú podstatne rýchlejší aj s podporou kráľa. Tí rozhodnú partiu. No tak skúsme teda miesto toho skúsme B4, no čierny môže zjať. B5, král F2. No teraz obidve strany si postavia dámy, bielý teda síce prvý, čierny hneď po ňom, ale hrozí teraz mat bielemu. A nedokáže sa bielý dobre pokryť, lebo na dáma B6 príde dáma E3. S výmenou dáma hladko vyhrá to pešcovkou. No ten D5 pešiak už dojde do dámy. Čiže strelcovka je beznádejná, no a pešcovka žiaľ tiež. No, prišlo kráľ berie B4. Tu ešte bielý spravil ďalšiu chybu, ale už neovplyvní výsledok partie. Najsilnejšie je kráľ G2.
král C3, král G3. No, teraz naozaj vznikne dámska koncovka, no ale tá dámska koncovka je špatná. To vlastne uvidíme v partii. Táto pozícia je veľmi špatná. To je podobná pozícia, vznikne v partii, ale v partii, tak jak to zahral král G3, tak vlastne tu sa tomu čierny mohol dokonca aj vyhnúť a vyhrať rýchlejšie. No, prišlo král C3, no a teraz teda, keď ten král sa drží na tom kráľovskom krídle, my sme mali variant taký, kde teraz bol na ťahu čierny teda. No, ale tu je biely na ťahu a musí si zhoršiť pozíciu krála. No, tak on išiel kráľom na F2, keby šiel na H3, tak to prehráva, lebo čierny zahra král D3 a na B4 ešte sa stihne aj vrátiť. Ja zoberiem ešte pešiaka B4 a potom vniknem teda do tej bielej pozície a padne ešte aj pešiak E3. No, tu už ani nedokáže král G3, král C, však si to môžeme ukázať. Král G3, král B4, král F2, ja idem tak. Král E2, nezaujíma ma pešiak, nenechám si uzavrieť krála tam, ja idem král C2 a tento pešiak o 2, o 3 ťahy padne a čierny vyhrá partiu. No. Party teda došlo král F2, král B2, teraz teda obidve strany idú si premeniť tých svojich voľných pešiakov. No a tu spravil chybu čierny. No, tu on bol tak nejak nachystaný na tú dánsku koncovku a vôbec si neuvedomil, že oveľa jednoduchšie je král B1. No, obidve strany si dostanú dámy a čierny tie dámy vymení. A po výmene dám padne aj E3 pešiak. No tu by sa bielý vzdal okamžite asi. No, tu partia končí hneď. Tak dal to miesto král B1, išiel kráľom na B3 a vznikla tá dámska koncovka, čo som spomínal. Král C3. Napriek teda tomu, že bielmu sa podarilo prežiť až do dámskej koncovky, tá pozícia bieleho je veľce ťažká. Tuto síce sa, ako v jednom momente, čo som spomínal v tých komentároch, že ten boj sa sústredí len na jedno krídlo. Tu tiež vlastne všetko prebieha od D-stĺpca až po H-stĺpec, ale čiernemu sa podarilo práve preniknúť tým kráľom do tej bielej pozície. A tí bieli nedokáže pokryť tých všetkých svojich slabých pešiakov. No. Party sa stalo teda dáma C8 šach. Dáma E5, král D2, to nie je žiadne vylepšenie, lebo teraz po dáma bere E6 vlastne vznikne pozícia z partie. No, to môže viesť k tej istej pozícii. Tak skúsme miesto dáma 5, dáma E8. No, tu asi král D2 je tiež dobre. Dáma H5, dáma E1. Toto by mal vyhrať čierny. Ale takisto aj dáma B2 je silné. No, po král F1 idem kráľom na D3. A pokiaľ ide král G3, tak dáma E2. Pokriem si ešte toho H5 pešiaka a napadneme E3. Tak možno najúpornejšie bolo zahrať D5. No ale to stráca pešiaka. Čierny si jednoducho zoberie pešiaka. A stále hrozí, teda stále ten pešak E3 je strašne slabý a hrozí útok kráľom na tú hlavnú slabinu bieleho. Toto, pochybujem, že toto dokáže bielý udržať takúto koncovku. No. Tak dáma C8 sa stalo, král D2. No a teraz po král G2 príde dáma E1 a vznikne pozícia z partie. No. Čiže to nebudeme ani nejak zvlášť rozoberať. Dáma E6 prišlo, dáma E1, král G2. No a teraz šikovný manéver. Dáma E2. Čierny chce zobrať nejakého toho bielého pešiaka, ale so šachom, s tempom. No, pokiaľ teda príde král G3, král H3, král G1, no tak už beriem na E3 so šachom. O toto sa čierny usiluje. No, preto král H1. No, teraz sa teda priblížila tá dáma. No, tu sa nám už podarí teda zobrať jedného pešiaka so šachom. Či už to bude H4 alebo E3. Tak bielý toho E3 nechce dať, tak radšej dal toho H4. No ale tu je znovu zle. Teraz išiel kráľom na H2, ten pešiak E3 padá okamžite. No, ale král F2 nedokáže ubrániť toho pešiaka nadlho. Tu čierny dá šach, král G1 je vynútené. Král berie E3. Pešiak padol a bielý nemôže ani zobrať na F5, pretože po dáma G3, král H1, král F2 nemá jediný šach a tu vlastne čierny s tým kráľom a dámou
vlastne vytvárajú matovú sieť. Tu je tých matových hrozieb príliš veľa. Dáma H4, dáma G2, dáma G1. Tu dostane bielý mat. No, čiže král F2 sa teda nestalo, on išiel kráľom na H2, no a tuto už má bielý vlastne, už má pešiaka menej a stratí hneď ďalšieho, pretože D5 ako nejaká snaha o protihru, král F3, tu nepokrie ten mat na G2. No, tak dáma B3 ešte sa hralo, král bere D4. Černý má dvoch pešiakov viac a stojí na výhru. No málo kedy v dámskych koncovkách býva také, že sa podarí vynútiť nejaký väčší šach, no tu má čierny príliš veľa materiálu, proste dokáže aj dámu, aj pešiaka môže predkryť za istých okolností, napríklad keď bude král na F2 a príde nejaký šach z B6, z C5, tak môže hrať E3. No, to nakoniec sa stalo aj v partii. Dáma B6, král D3, dáma B1, král E2, dáma C2. Nestalo sa to teda, lebo král F3 partia skončila. No. Tuto sa už zdal, tak hrozí matom a tie šachy už sa blížia ku koncu. Ešte teda dokáže dať 2, dáma D1, král F2, dáma D2 a na to príde dáma E2. No a teraz na šach, na ďalší šach, na D4 má už čierny protišach. Král F3 a matuje toho bieleho kráľa. Čiže tu a bielý, aby sa vyhol matu, tak už bude musieť vymeniť dámy a tým sa teda prehre sa nevyhne samozrejme. S dvoma pešiakmi navyše čierny hladko vyhraje. No, tak toto bola konečná pozícia partie, no, v ktorej sa Avruch vzdal. Tak čaká nás ešte posledný klip poslednej témy a podobne ako tú predchádzajúcu z toho zhromaždenia drobných výhod. No aj tú poslednú zakončíme Magnusom Carlsenom. Ukážeme si partiu, Magnusovú partiu, v ktorej s veľmi silným veľmajstrom a opäť aj čiernymi figurami dosiahol príjemnú pozíciu a dokázal tú výhodu, nakoniec ju dokázal uplatniť takým veľmi technickým spôsobom, trpezlivým. No nebudem už viacej hovoriť. Teším sa na vás v poslednom klipe našej série 7 princípov pozičnej hry.